Úprava clipartu vloženého do snímku. Kliknem pravým tlačítkom myšky do clipartu, ktorý chcem upravovať, a v otvorenej miestnej ponuke potvrdím položku Upraviť obrázok. Dialogové okno, či chcem konvertovať nakreslený objekt programu Microsoft Office, potvrdím, že áno. A opäť kliknem pravým tlačítkom myšky. Môžem tento objekt formátovať cez ponuku Formátovať objekt, kde si môžem nastavovať nové farby. Ak nie som spokojný, môžem operáciu zrušiť. A potom môžem formátovať alebo upravovať farebne len jednotlivé časti clipartu. Kliknem do konkrétnej časti, ktorú chcem upravovať, a potom stlačím práve tlačítko myšky. Môžem formátovať práve tento objekt, ktorý som si zaktivoval, napríklad zmenou farby. Po potvrdení ukážka sa mi naformátuje len tú časť objektu clipartu, ktorý som zvolil. Potvrdím OK a vyberiem si ďalšiu časť objektu, potvrdím pravým tlačítkom myšky a opäť naformátujem objekt treba na inú farbu. Potvrdením ukážky vidím, čo som vlastne naformátoval. Takto môžem upravovať jednotlivé časti clipartu. Dokončenie operácie potvrdím kliknutím na tlačítko OK.